Dámy a páni, pána Belmonda sprevádza pani Tereza Gašparíková. Ale ma to tlmočenie aj bavilo, tam to ma vtiahlo do takých rôznych svetov a rôznych spoločností. Dostala som sa na miesta, kde sa bežný smrteľník nikdy nedostane. Dostala som sa k ľuďom, alebo žila som pár dní vždy počas toho tlmočenia s ľuďmi z najrôznejších oblastí. Vždy za tie preklady bolo menej peňazí ako za tlmočenie. Nie, že by ma tlmočenie nebavilo, tlmočenie ma strašne bavilo a mi zachránilo ma v rôznych situáciách. Hlavne keď som zostala, dá sa povedať, sama s 2 deťmi a musela som ich uživiť. A chcela som ich uživiť tak, aby necítili sa nejako obmedzovaní. Ja som proste si bola istá, ja som s ňou hodiny cvičila a potom chodila. Verila som, že bude chodiť, vieš, ak som ju držala, že musí a bude a proste nesedela. Proste všetko sme robili, že určite sa nájde na svete nejaká nemocnica, nejaký liek a že ona bude chodiť, bude rozprávať. Ona aj v tom postihnutí bola veľmi krásna ako dieťa. Bola nádherné dieťatko. Vieš, a to niekedy mi tak ťažko padlo, jak išla, že ľudia vždy pozerali aj do kočíka, že pozri, aké krásne dieťa, pozri, aké krásne. No a ja som vedela, že nebude rozprávať, nebude chodiť. Tak to bolo dosť také ako bolavé. To nikto neuverí, kto to neprežije, že to nie je trest, ale že to je veľká útecha života, a to hovorí väčšina ľudí, ktorá sa stará o ťažko postihnutých, o ťažko chorých ľudí. Lebo ťa to naplňa, stále máš ako keby v sebe taký náboj lásky, ako ten, a s tým sa oveľa ľahšie žije, lebo máš niekoho stále rád, vieš, že ťa potrebuje, vieš, že mu musíš dávať a to málo kto má také šťastie. Vieš, že má sústavne v sebe ten náboj lásky. To, myslím si, že v tom je to tajomstvo, že prečo potom človek vydrží aj neuveriteľné veci. V septembri som bola v tom hroznom stave, že mi diagnostikovali rakovinu a mala som a možno ešte aj mám málo šanci na prežitie. Keď si spomeniem, že sú deti, ktoré zomierajú na rakovinu, že mladí ľudia zomierajú, že proste aké nešťastia sa dejú, koľko ľudí žije v ťažkostiach a nešťastí, tak toto vyzerá priam banálne, táto situácia. Ale nič to nemení na skutočnosti, že každý deň sa človek zobudí s tým, že áno, táto choroba tu je a musím s tým žiť. Proste usilujem sa bojovať tak, že každý deň, čo tu je dar, ako keby každý deň bol navyše. A ja od 41. roku do dnešného dňa, teraz mám 59, som prežila naozaj veľa krásnych vecí. Takže môžem byť šťastná, že som ich mala. Ale to sa ľahko hovorí teraz. Potom samozrejme zase príde ďalšie ráno alebo ďalší večer, keď človeka chytí ten strach. Kedy sa to stane, kde sa to stane. Obyčajný strach zo smrti. Také veci, ktoré by ma ešte pred pol rokom priniesli do vývrtky, že by som bola celá bez seba a sa rozčulovala, tak zistím, ale veď o nič nejde, veď to je smiešné. Také smiešné sa mi zdajú. Hlavne rozčulovanie, hnev, zlosť. Proste mám pocit, že ich pociťujem oveľa menej.
zrazu, ako si hovorím, že však a prečo nie? To tak je, on je iný, ten je iný. Taký nejaký väčší pokoj vnútorný mi priniesla tá choroba zároveň.